Vážni občania, milí priatelia, ak sledujete našu prácu, tak viete, že ľudová strana naše Slovensko, my, Kotlebovci, ideme to svojou cestou dlhé roky. Cestou za obnovenie slovenskej suverenity, cestou boja proti plánom globalistov, proti diktátu Európskej únie, proti plánom zločineckej organizácie NATO. Nikdy sme sa nenechali kúpiť ani zastrašiť. Nikdy sme sa nenechali z tejto našej slovenskej cesty zviesť. A preto, priatelia, dnes je pre mňa obrovskou radosťou a povedal by som, že aj takým zadosťučinením, že vám môžem takto verejne oznámiť, že sa do nášho boja práve teraz v ťažkých predvolebných časoch pridávajú ďalší ľudia, za ktorými sú reálne činy, reálne skutky a s ktorými nás spája spoločný cieľ oslobodenie Slovenska spod diktátu globalistov. Práve dnešného dňa sme sa totiž dohodli na tom, že k ľudovej strane naše Slovensko sa oficiálne pridávajú občianske združenia Dôstojnosť Slovenska a Pán občan. Dobrý deň, vážení priatelia. Volám sa Kamil Jakub, občianske združenie Dôstojnosť Slovenska. Mnohí nás poznajú, že pracujeme proti globalistom, proti Bruselu, proti WHO, proti NATO. Oslovili sme rôzne politické strany, občianske združenia v boji o záchranu Slovenskej republiky a hlavne suverenity Slovenskej republiky. Po mnohých vyjednávaniach, komunikáciách, keď sme ako to zistili, že to myslíme vážne, všetky politické strany ustúpili a pridali sa kvôli tým ďalším politickým stranám globalistom. Vyzývali sme znova ďalšie politické strany a združenia, bohužiaľ všetci odstúpili, takže sme zistili, že to nemyslia vážne so záchranou Slovenskej republiky. Nakoniec sme našli cestu u ľudovej strany naše Slovensko, kde nám potvrdili a našli sme spoločnú cestu za záchranu Slovenskej republiky proti globalistom. Mňa veľmi nesmierne veľmi teší, že taká je strana ako ľudová strana naše Slovensko, ktorá tam myslí vážne so záchranou a v boji proti globalistom, ako je WHO, Brusel, NATO, OSN a Svetového ekonomického fóru. Nesmierne ďakujem, že sme našli spoločnú cestu, reč v boji za suverenitu a slobodu Slovenskej republiky. Ďakujem. Ja ďakujem vám. Ja ďakujem vám a ideme do toho.